Možno si hovoríte, prečo práve XM-ko. A my sme cca pred 2 rokmi boli so Simonom v Švédsku, kedy nám z BMW z centrály, alebo teda BMW Slovensku požičalo XM-ko na to, aby sme ako prvý na svete ho nafotili a natočili s polárnou žiarou. Aj sa nám to podarilo. Išli sme z Bratislavy až na sever Švédska, do Kiruny a trochu vyššie. A to auto som mal vtedy požičané na cca týždeň a spravil som v ňom obrovské množstvo kilometrov a strávil som v ňom obrovské množstvo času. Vtedy som si tak hovoril, že keby som mal mať raz jedno vysnívané auto, tak by to bolo práve XM-ko. Pretočím dopredu, o 2 roky sme tu, podarilo sa to. Za čo samozrejme ďakujem všetkým zainteresovaným, či to je Tomáš Grečnár, Milan Detko, či sú to ľudia z importu. Podarilo sa to a splnil sa mi sen, pretože keď som mal M2, tak to bolo auto, ktoré som vždy chcel, ale nikdy to nebol môj dream car, reálne, to nebudem tvrdiť. A vždy som chcel mať M2, lebo to bola hračka v mojej hlave na vybláznenie, ktorú bolo treba, ale ak by som si mohol vybrať jedno auto, tak je to to, ktoré si dnes odtiaľto odnesiem. A tá emócia, ktorú mám, sa iba ťažko opisuje, ale je to... Mám 33 rokov a je to taký splnený sen. Takže dúfam, že to ocení aj diváci, aj keď viem, že XM-ko nie je úplne najpopulárnejší model v dnešnej dobe. Ja sa budem snažiť to v ľuďoch zmeniť, pretože si myslím, že to auto si zaslúži oveľa viac pozornosti, ako má. A áno, rozhodoval som sa medzi M3 Touring, M5 Touring a XM-kom. A to veľmi náročné rozhodovanie, pretože M3 bola moja druhá možnosť a chcel som to auto takisto extrémne dlho a takisto som to mal na nejakom takom piedestáli veľmi vysoko, ale reálne, ak by som si mal vybrať dream car, tak je to XM. A ja mám, odchádzam na ňom odtiaľto spokojný a vďačný.